Zo dňa na deň zostal náš kalendár s akciami úplne biely. A slovo online na nás začalo vyskakovať ako obrovský výkričník. A tak sme začali písať novú kapitolu v IT v IT. Pustili sme sa do prípravy online kurzov, aby ste spolu s vašimi deťmi mohli objavovať kreatívne programovanie. Myslíme na naše stredoškoláčky, ktoré rady naučíme praktickým grafickým a programovacím zručnostiam. Aj v súčasnej situácii chceme dospelým ženám naďalej pomôcť ku kariérnej zmene. A keďže nové časy si vyžadujú aj nové riešenia, rozhodli sme sa naše kurzy v čase karantény sprístupniť aj pre chlapcov. Pretože aj my máme deti, s ktorými sa musíme učiť. Alebo rodičov, ktorí potrebujú našu pomoc. Nie ste sami, sme v tom spolu.